Vitajte pri ďalšom vydaní Levočského týždenníka, v ktorom sme mapovali udalosti 1. februárového týždňa. A tu je ich krátky prehľad. Komisia pre šport a mládež pri mestskom zastupiteľstve rozdelila finančné dotácie športovým klubom registrovaným na území mesta. Prednáška docenta Chalupeckého o stavebnom vývoji Levoče v období Rakúsko-Uhorska bola ďalšou témou z cyklu Pohľady do minulosti. Centrum voľného času pripravilo pre rodičov s deťmi prvý detský ples v Levoči. Cyklistický klub Cyklospíš Levoča má za sebou úspešnú sezónu, keď medzi centrami talentovanej mládeže skončil na peknom 5. mieste. Florbalový turnaj žiakov a žiačok základných škôl rozbiehal sériu okresných kôl športových olympiád poriadaných Centrom voľného času. Po zimnej prestávke pokračovala aj druhá basketbalová liga zápasom Levoča Dolný Kubín. V tomto týždni odvysielame aj diskusné štúdio televízie Levoča venované parkovacej politike v meste. Pohodlne sa usaďte, začíname. Po viacerých kolách spoločných rokovaní o rozdelení finančných dotácií z rozpočtu mesta jednotlivým športovým klubom sa ich zástupcovia stretli s vedením športovej komisie i mesta samotného, aby sa dozvedeli jej výsledný návrh. Chceli sme, aby to bolo také osobnejšie, aby to jednotliví štatutári a predstavitelia klubov videli, mali možnosť sa opýtať, prečo to bolo tak, z akých princípov sme vychádzali. A až na pár výnimiek vládla celková spokojnosť, aj keď musím konštatovať, že práca komisie alebo zasadnutia, kým sme dospeli k týmto číslom, nebola veľmi jednoduchá a bol to niekoľkohodinový maratón rokovaní. Mojou filozofiou je, aby v meste športovalo čím viac detí a naozaj nejde nám o to, aby sme mali olympionikov alebo majstrov sveta. Ide mi o to, aby sme čím viac detí zapojili do nejakej športovej a zmysluplnej činnosti. Preto finančne mesto prispieva aj po schválení v komisii a potom aj v mestskej rade na čím väčšie množstvo športovcov. Celkovo je z rozpočtu mesta na rok 2017 pre šport vyčlenených viac než 103 000 eur, ktoré sú prerozdelené do priamých a nepriamých dotácií. Priame dotácie sú tie, kde jednotliví štatutári klubov prídu, podpíšu zmluvu a dostanú priame finančné prostriedky na číslo účtov jednotlivých klubov. A nepriama dotácia je, že vlastne mesto spravuje jednotlivé športoviská a tam sú tiež vynakladané nemalé finančné prostriedky, možno len v rýchlosti futbalový klub cirka 27 000, basketbalovky 16, sadzané 11 500. Nepriama dotácia je poskytovaná aj pre mládežnícky hokejový klub. Kde vlastne tiež je tá dotácia, tiež na zimný štadión vlastne hokejový klub Spiš Indians, neplatí za to nič. Keďže vlastne začali v minulom kalendárnom roku, až teraz v roku 2017 budeme vedieť vypočítať, koľko je tá nepriama dotácia aj pre hokejový klub. 57 500 eur tvoria zatiaľ teda známe dotácie na prípravu športovísk a zvyšná suma do 103 000 je pre rozdelená v rozpočte mesta. Rozpočet bol v tomto roku prijatý a schválený v objeme 46 000 eur. Z toho je v právomoci primátora 4 600 eur, na individuálnych športovcov 2 300 eur a projekty a podujatia 4 600 eur. O dotácie mesta sa formou žiadosti uchádzalo celkom 12 športových klubov registrovaných na jeho území. A tu je navrhované rozdelenie pre jednotlivé kluby v eurách. Futbalový klub FK 05 6 500, hádzanársky klub Slovan Levoča 5 500, BK Slovenský Orol Levoča 4 500, hokejový klub Spiš Indians 1 500, lyžiarsky klub Levoča 1 500, Levoča XCSky tým 3 000, tenis klub 92 Levoča 3 000, TE Štart 1 000, Wing Cung 1 500, atletický klub Slovan Levoča 2 000, Cyklospiš Levoča 3 000 a TE Javorinka 1 500. Finančná dotácia sa vypočíta z počtu aktívnych členov, z toho, koľko jednotlivé kluby vyberajú členské, z toho, ako majú technickú úroveň, akých súťaží sa zúčastňujú a tak ďalej. Najvyššiu dotáciu z balíka pre šport, tak priamu ako i nepriamu, dostane futbalový klub FK 05 Levoča. Minulého roku sme mali od mesta 9 213, celkový rozpočet bol 10 400, takže sme museli to vykryť zo svojich a toho roku máme 6 500. Je to málo, no ale sme začali vyberať členské za žiakov, dorast a ačko
a samozrejme sponzorsky. Minulého roku sme z vlastných my vykryli 6,5 tisíc. 1500 eurovú dotáciu získal aj klub bojových umení Wing Chun, no ich ročný rozpočet je podstatne vyšší. Je medzi 20-25 tisíc eur podľa toho, že kde organizujeme aj turnaj a kde všade vycestujeme s chlapcami, takže sú to také pre nás, pre náš klub drobné peniaze, ale stále pomôžu, lebo lepších zdrotom do oka. Prvýkrát sa o dotácie zo strany mesta uchádzal aj hokejový klub Spiš Indians, no suma 1500 eur tvorí necelých 5% z ich rozpočtu. V podstate začali sme pred dvoma rokmi a nezdalo sa mi to byť fér ani voči ostatným klubom, ani voči mestu, prísť na začiatku a začať tým, že prosím vás, dajte nám nejakú dotáciu. Chceli sme najprv niečo dokázať, rozbehnúť to, vybudovať štruktúry, zázemie. Asi myslím, že to všetko sa nám podarilo, ale zdá sa mi, že tých 4,5% z nášho rozpočtu je fakt dosť málo peňazí na to, aby to zmenilo naše myslenie. Neviem, či to vôbec stojí za to, aby sme zase absolvovali tieto stretnutia. Verím, že sa nevzdajú, aj keď možno nie sú spokojní s plnou čiastkou. Je začiatok roka, takže ja pevne verím, že tá čiastka bude cez rôzne formy, ktoré sú možné, navýšená tak, aby bola aspoň čiastočná spokojnosť. Jedným z mladších klubov, ktorý sa úspešne etabloval aj na slovenskej športovej scéne, je klub Cyklospiš Levoča, ktorého dotácia je vo výške 3000 eur. Škoda, že sa nepodarilo viacej peniazy, ale fakt musíme rozdeľovať to, len tie peniaze, ktoré nám ostali, ktoré nám mesto poskytlo. Myslím, že to je rozdelené kvázi, dá sa povedať, spravodlivo. No. Ťažko sa k tomu vyjadrovať. Ja som dneska aj ukázal týmto zastupcom klubov to, že peniaze sa dajú získať aj nejakou tou inou sponzorskou cestou. Každý jeden športový klub by mal stať na minimálne troch nohách, ak nie štyroch. Tie tri nohy sú mesto, rodič a sponzor. A to štvrtou nohou častokrát by mala byť naozaj aj tá asociácia alebo zväz, pod ktorý patrí tento športový klub. Navrhované rozdelenie dotácií športovým klubom ešte musí prejsť schvaľovacím procesom v Mestskej rade a bude aj jedným z bodov rokovania februárového mestského zastupiteľstva, ktoré je plánované na štvrtok 23. februára. Prvé tohtoročné pohľady do minulosti celkovo už 66. v poradí boli nie náhodou venované téme Levoča v Rakúsko-Uhorsku so zameraním na výstavbu mesta v období rokov 1848 až 1918. Levoča má ambíciu, mestský úrad má ambíciu vydať viac zväzkové dejiny Levoče. Myslím si, že je to zaujímavý krok pre všetkých starších, ale hlavne mladších Levočanov pozdvihnúť ten lokál patriotizmus. Prednášal ju pán docent, pretože on do plánovaného druhého dielu pripravuje práve obdobie dejín od roku 1848 do roku 1918. Obdobie posledných 7 dekád v rakúsko-uhorskej monarchii bolo pre Levoču zaujímavé predovšetkým z pohľadu stavebného vývoja. Ináč pre Levoču to bolo obdobie úpadku. Hej, Levoča nevybudoval žiaden priemysel a tak ďalej. Ledva sa pripojila na železničnú trať a podobne, ale práve tá výstava tu bola dôležitá. Počnú s tým župným domom ešte začiatkom 19. storočia. Evanjelický kostol, ale potom napríklad aj ten dom kultúry, bývalo tanečná sála, pomene veľkoryso boli opravené. To gymnázium napríklad je dosť aj architektonicky veľmi vzácna budova a mnohé iné budovy. Zaujímavý osud mala aj budova dnešnej pošty, ktorú kúpil ženský spolok, aby ju následne po rekonštrukcii v roku 1903 prenajal poštovému úradu. Levoča ako mesto im dal lacnejšie ako ináč núkal za 5000 zlatých. Dali prebudovať, iste investovali do toho, ale skutočne s úmyslom, aby to prenajali pre poštu. No, boli to šikovné ženy, by som povedal, ktoré mali obchodný zmysel. A tá pošta je tam dodnes. Významnú úlohu v stavebnom rozvoji Levoče mala aj stála vojenská posádka, pre ktorú tu boli vybudované veľké kasárne. Napríklad oni iniciovali postavenie častiších spliacov, oni to robili. Oni iniciovali založenie levočských kúpeľov. Tí vojaci boli dosť aktívni, boli tu dôstojníci, ktorí trávili voľný čas v meste a im záležalo na tom, aby to mesto nejako bolo. A to bolo aj v iných mestách vtedy bežné. Ale za prvej republiky ešte fungovalo. Slovenský štát to tuším už netoleroval. Po vojne potom sa to už nemohlo obnoviť. V obrazovej časti prednášky boli prezentované aj niektoré veľmi zaujímavé a cenné dobové pohľady, dokonca i jedna fikcia o tom, ako mala vyzerať Levoča v budúcnosti. Mňa vždy zaujímu zábery na mesto. Poznám viacero pohľadníc, aj v múzeu máme celkom slušnú zbierku, ale vždy sa nájde niečo, čo človeka zaujíma.
samozrejme. Tak určite medzi také menej známe patrili zábery ešte starej kaplnky a mladej aleje na Mariánsku horu, alebo bol to pohľad na Turzov dom, povedzme, či hradby a tie prilepené domčeky na hradbách. Súčasná zachovaná historická podoba mesta je podľa historika do určitej miery aj dôsledkom konzervatívnosti mešťanov Levoče, ktorí nielenže nesúhlasili s výstavbou železnice, ale otáľali aj s jeho elektrifikáciou. Naozaj špekulovali sa, ale či to je dobre, či to je dobre. A skutočne až po ostatných mesta, skoro po 15 rokoch elektrifikovali mesto, čo bolo naozaj dosť ťažko pochopiteľné. Ale Levočiane sú dosť konzervatívni. V závere spoločenského podujatia odovzdal rektor Katolíckej univerzity v Ružomberku docentovi Chalupeckému čestný doktorát. Minulý rok pán docent Chalupecký bol spolu s pani profesorkou spoločníkov vo vedeckej rade Katolíckej univerzity, teda sa mu odsúhlasil najvyšší akademický titul, ktorý je, a to je čestný doktor univerzity, alebo doktor honoris causa, ako sa nazýva. Vždy som bol človek, ktorý pozeral na prácu, na to, aby bol užitočný. Tie tituly to beriem takto. Je to pekné, že mi to dali, bol som prekvapený, ale tak moc si na tom nezakladám naozaj. Z ďalších aktivít Spišského múzea v mesiaci február dávame do vašej pozornosti rozhovory o Škandinávii, ktoré sa uskutočnia 15. a 23. to bude ďalšia prednáška z cyklu pohľadov do minulosti venovaná neogotickým oltárom na Spiši. Tohtoročné dlhé fašiaky žičia najmä plesom či bálom a novinkou tohtoročnej sezóny bol aj prvý detský ples v Levoči organizovaný Centrom voľného času Olymp. Vymýšľame rôzne aktivity, akcie, podujatia v rámci Levoče, tak keďže vieme, že je ples v opere, že je mestský ples, tak prečo nie urobiť ples pre deti? No a v tomto prípade tu máme možno od ročného dieťatka až po dôchodcov. Sami vidíte, že účasť je momentálne bohatá. Pre takmer poldruha stovky účastníkov prvého detského plesu bol v kongresovej sále mestského divadla pripravený zaujímavý program. Uvidia zabavné programy, ako je Sranda banda, zatancujú si na Uja ľuba, budú tu mať krásnu tombolu, ktorú budú môcť vyhrať. V rámci spoločenského tanca sa zabavia pri vynikajúcej hudbe a samozrejme domov si odnesú kopec zážitkov. Je to veľmi krásne, ja blahoželám CVCCku k tomuto dobrému nápadu. Vlastne je tu veľmi veľa ľudí, babky, detkovia, rodičia. Deti sú krásne vyobliekané, myslím si, že je to veľmi pekná, vydarená akcia. A ako správny ples, aj ten detský začínal úvodnými ukážkami spoločenských tancov v podaní detského tanečného klubu Tempo z Kežmarku. Toto je niečo unikátne, čo je tu. Takže práve, že teraz konštatujem, že toto treba začať robiť s deťmi, aby mali tú spoločnosť, aby sa naučili aj spoločensky. Tým, že sú naozaj všetci tak spoločensky oblečení, aj deti vidia, že tá zábava môže vyzerať aj takto, asi je to dobre začať už v takom rannom veku. To, že ide o detský ples, prezrádzalo aj menu v programovom bilténiku. Jedálny listok je zložený z detskej porcie a z dospeláckej porcie. Prípitok bol rozdielný, u detí to bola vitaminová bomba v podobe džusu a u spelých klasické činzáno. Zábavný program večera otváral kúzelník Wolfy so svojou srandou bandou, ale pomáhali mu pritom i samotné deti, dokonca i rodičia. Nadýchnite sa, vydýchnite a povedzte niečo iné. Oj! Haj! Čo je to? Haj! Čo je to? Haj! Neviem, čo je to haj? Oj! Čo to je? To je akože a... To je akože karate. Aj. Okrem DJ-a BJ-a sa o zábavu v druhej časti plesu tanečno-cvičebnými kreáciami postaral aj Ujo Ľubo. Vystrčili z diery iba štyri malé nosy, tomu drastu za dverami zamňaukalo čosi. Čo keď je to veľký kocúr, už je s nami beda. Ponúknuť spoločenskú zábavu aj pre deti ocenili nielen oni samé, ale aj rodičia, dokonca aj pani učiteľka, ktorá sem prišla so svojimi žiakmi. Je tu časť mojej triedy, ale sú tu aj prváčky a sú tu aj škôlkarky, ktoré sme pozvali. Pani učiteľka nás poslala, lebo je posledný rok
s nami. Ona potom učí prvákov a my ideme do 5. ročníka. Budete mať prváčikov podľa všetkého, tak príjete s nimi tu na tento ples? Určite, lebo takú zábavu sme si užili teraz. Aj užívame ešte. Je to úžasná vec. Myslím si, že do budúcna budeme aj takto pozývať aj ostatné pani učiteľky z 1. stupňa. Dočítali sme sa to samozrejme na Facebooku a tak sme si povedali, že prečo nie. Je to super akcia, super zabava, treba podporiť. Kto bol u vás motivátor ísť na tento ples? Kamarátka. Dohodli sme sa, že si spravíme dámskú jazdu, tak sme šli, zobrali deti. Aj vy ste tu prišli len sama s dcerkou? Áno, ocko je pri menšom synovi, takže sme si vymenili úlohy. Je to niečo nové, prvýkrát, prvý ročník. Dúfam, že budú pokračovať v tejto aktivite a veľké ocenenie pre Janika Košíka, že vedel zorganizovať niečo pre deti a že fakt je to úspešné. Je to tu skvelé. Páči sa mi tu. Je super a jedlo tu bolo najlepšie. Bolo to fajn. Mne sa páčilo, jak toto smiešne bolo, takúto tá žaba. Je to super, zatiaľ najlepšie bola asi sranda banda. Také šešovinky, čo tam bola mamka, že čo to prevliekli a mali také ústa smiešne. Ako vyplýva z reakcií účastníkov plesu, zdá sa, že tohtoročná plesová novinka sa ujala. A tak neostáva nič iné, iba popriať jeho organizátorom z Centra voľného času veľa tvorivého elánu do prípravy nasledujúceho ročníka. Po lyžiaroch, futbalistoch či hádzanároch sme boli aj pri slávnostnom vyhodnotení uplynulej cyklistickej sezóny v klube Cyklospíš Levoča. Ten sa zviditeľnil nielen organizáciou viacerých podujatí celoslovenského charakteru, ale najmä výsadkami svojich pretekárov. Každý rok sa snažíme hodnotiť tie deti, hlavne nie že hodnotiť, ale povzbudzovať ich, aby naďalej športovali, venovali sa cyklistike, aby niečo pre seba robili. Snažíme sa budovať v nich zdravú súťaživosť, že nie je dôležité vyhrať, ale prísť do cieľa. Vládne v klube spokojnosť s uplynulou sezónou, hlavne po úspešnom zaradení sa do siete centier talentovanej mládeže Slovenska. Keď som mal zhodnotiť uplynulú sezónu, tak som veľmi spokojný, lebo vzhľadom na to, že na Slovensku je 12 centier talentovanej mládeže a my patríme medzi nich, skončili sme celkovo na nejakom 5. mieste. Myslím si, že to je na to, že sme prvý rok boli zaradení do tohto projektu, veľmi dobrý výsledok. Priznám sa, že v prvom rade asi som ani nečakal, že Cyklospíšu sa podarí hneď v úvodnej sezóne, čo sú integrovaní do tohto systému. Takýto veľký skok, čo v podstate značí to, že tá práca, ktorú tu vykonávajú títo dva mladí tréneri, žne svoje ovocie úspechu. No mohlo to byť aj o čosi lepšie, nebyť marotky v závere sezóny. Do posledných pretekov sme bojovali o podiové umiestnenia. Nakoniec trošku v našom klube nastala nejaká tá choroba marotka, takže sme sa posledných dvoch pretekov už na ceste nedokázali zúčastniť kompletne. Minulého roku som ešte až tak veľmi nepretekal, pretože som ešte nebol taký natrénovaný, alebo že by ma to nejako do pretekov chytilo. Ja som skôr len tak na tréningy rád chodil, že dačo robím. Ono sa to zdá ťažké, ale keď sa do toho už človek zažerie, tak už to ide. Aký dôvod bol dať sa na cyklistiku? Taký ten motív? No tak, ja som si brala príklad niekedy aj z brata a aj pani trenérka ma volala, že by som šla, tak po dlhšom čase som povedala, že skúsim to. Aký bol ten rok pre teba, ten cyklistický? Ako sa ti bicykloval? Na niektorých pretekoch sa mi išlo veľmi ťažko, ale s pomocou pani trenérkyných a pánových trenerových síl som to zvládla. Ty sa zvládla prečo na cyklistiku? Kvôli čomu ty bicykluje? Lebo ma to baví a je to najlepší šport. Tak mi povedz, čo bolo pre teba taká inšpirácia také tričko vyrobiť? Kvôli tej súťaži o najlepšie tričko. Okrem vlastných členov je do Centra talentovanej mládeže zaradený aj ďalší polovicu detí z iných klubov. Tieto deti, ktoré sú z Bardejova z Prievidza, sú zaradení k nám do CTM-ky, ale nie sú členmi klubu Cyklospíš. Reálne máme 34 detí v klube Cyklospíš, plus máme ďalšie deti zaradené do CTM-ky, je to asi 6 detí z iných klubov Slovenska. A naša podpora prakticky je v tom, že tieto deti s nami chodia na nejaké tie sústredenia, pripravujeme im tréningové plány a tak. Slávnostného vyhodnotenia sa zúčastnili aj primátor mesta so svojím zástupcom, a to jednak ako aktívni cyklisti, ale aj ako rodičia. Tak ja v tejto pozícii naozaj vystupujem ako rodič svojej dcery.
A samozrejme, neposlednom rade to vnímam ako aj súčasť mesta. Ja som veľmi rád, teda, že v meste Levoči existuje aj takýto klub, ktorý sa zameriava na cyklistiku. Klub Cyklospíš je tým, ktorý dokáže sa venovať deťom na vysokej úrovni. Takisto aj ja osobne veľmi rád bicyklujem. A čo sa týka oblasti samosprávy mesta Levoča, tak samozrejme každý športový klub vnímam ako niečo, čo reprezentuje mesto navonok. A o to viac, že klub, ktorý sa zúčastňuje aj rôznych slovenských a nadnárodných súťaží a nesie značku a logo mesta, tak reprezentuje naše mesto aj v zahraničí. Okrem prípravy cyklistiky chtivej mládeže bude v roku 2017 klub Cyklospíš organizovať aj niekoľko tradičných podujatí. Prvý pretek, ktorý budeme organizovať, budú preteky tu na v Levockých vrchoch MTB Maratón. Potom deň na to budeme organizovať detské preteky tu na v Levockej doline. Potom organizujeme časovku do vrchu, v zápäti o nejaké 2 týždne budeme takisto organizovať preteky na Poradskej doline, to bude finále slovenského pohára v cross country a potom ešte budeme organizovať cyklokross Levocky štandardne na námestí v Levoči. Novinkou v tejto sezóne bude zmena miesta štartu MTB maratónu, ale aj sprievodného detského podujatia, ktoré sa z Kováčovej vily presunie do rezortu v Levockej doline. Krátko po polročnej klasifikácii sa rozbehol aj kolotoč športových aktivít usporiadaných Centrom voľného času Olymp. Ako prvé na rad sa dostalo útorkové okresné kolo vo florbale žiačok základných škôl. U dievčat to boli 4 družstva dievčenské z jednotlivých základných škôl. Štefana Kluberta, základná škola z Nižných Repáš, základná škola z Spišské Podhradie, školská a taktiež Palešovo. Pre nízky počet zúčastnených družstiev sa hrálo spolu 6 zápasov systémom každý s každým na 2 10-minútové polčasy. Najlepšie si počínali dievčatá zo základnej školy na školskej v Spišskom Podhradí, ktoré všetky 3 svoje duely vyhrali s vynikajúcim skóre 9-1 a zaslúžene tak získali víťazný pohár i postup na krajské kolo. Tá, snažili sme sa, trénovali každý krúžok aj deň, tak dali sme to aj, keď sme nevládali. Druhé miesto si vybojovali dievčence zo základnej školy na námestí Štefana Kluberta, tretia skončila základná škola z Nižných Repáš a štvrté družstvo zo základnej školy na Palešovom námestí v Spišskom Podhradí. Turnaja žiakov, ktorý bol na programe v stredu, sa zúčastnil rekordný počet 10 družstiev zo všetkých základných škôl okresu a 2 8-ročných gymnázií. Futbal bol zatiaľ jediný turnaj, kde sa zúčastňovali všetky školy a florbal už je následovník. Chlapci chcú hrať, baví ich to veľmi. Práve táto disciplína florbal je to také pre nich vzrušujúce, takže sa tomu venovali s chuťou a značením. Prečo chlapci sa viac venujú florbalu? Čím je to také pre teba možno inšpiratívne? Takže sa vybehajú a tak. Možno to je trošku, že ovládanie hokejky, alebo možno tá nejaká fyzická zdatnosť, neviem. Ja by som povedal, že je atraktívny. Je to blízko hokeju, ktorý je veľmi populárny na Slovensku. Práve že nie je náročný. Okrem tej brankárskej výstroji stačí hokejka, hoptička a chuť. Je dynamický, tento šport je kontaktný, čo majú najmä chlapci radi. Vzhľadom na vyšší počet zúčastnených mužstiev bol hrací systém turnaja u žiakov iný než u dievčat. Po dohode s telocvikármi sme spravili 3 skupiny, kde sme dosadili z minulého roku prvých 3 a z ostatných sme rozžrebovali. No a tým sme tým pádom skratili troška časový priestor, aby sme tu neboli do večera. Okresné kolo preverilo nielen technické, ale aj kondičné schopnosti jednotlivých družstiev, nakoľko sa hralo na štandardnom formáte ihriska. Sú to výborné podmienky, pretože hrá sa vlastne na hazanárskom ihrisku. V tých ostatných školách vlastne hráme väčšinou traja na troch, pretože väčší počet hráčov tam by si zavádzal. Takže tu niekedy to je aj taká premiéra, hra 5 na 5, čiže taktiku treba trošku zmeniť. Kondičné schopnosti, hlavne včera u dievčat bolo vidno, že asi vyhralo družstvo to, ktoré bolo nielen technicky najlepšie, ale aj fyzicky najlepšie. V základnej fáze sa odohralo celkom 12 duelov, po ktorých bola jasná finálová trojica. Postúpili do nej víťazi jednotlivých skupín, a to týmy zo školskej v Podhradí, Francisciho a Kluberta z Levoče. Minuloročné prvenstvo napokon jednoznačne obhájili žiaci zo školskej v Spišskom Podhradí, ktorí zdolali oboch svojich súperov z Francisciho 3-0 a Kluberta 3-2. Druhý skončili chlapci z Francisciho, ktorí v mestskom derby zvíťazili 3-1 nad svojimi rovesníkmi z Kluberta. Tí napokon po 2 prehrách vo finálovej skupine skončili na 3. mieste. V
Po zimnej prestávke sa v závere januára opäť rozbehol kolotoč zápasov basketbalistov slovenského Orla Levoča, ktorí v priebehu 8 dní odohrali až 3 duely. Najskôr v Rožňave zdolali miestny ŠPD v pomere 68-50 a v dohrávke odloženého duelu si minulý piatok doma poradili i s košickými Tidam UPEŠ v pomere 73-71. V poslednú nedeľu privítali na svojej palubovke vedúci celok súťaže BK Dolný Kubín. Ten prišiel do Levoče oplatiť Orlom jedinú prehru v doterajšom priebehu sezóny, ktorú utržil v 6. kole. Úvod zápasu vyšiel domácemu rozohrávačovi Knapíkovi, ktorý zaznamenal prvé dva koše svojho tímu. Hostia však držali kroka až do 6. minúty za stavu 11-11, to bol vyrovnaný duel. Potom však prišiel domáci 3-minútový útlm a v ňom i 13-bodová kubínska šnúra, ku ktorej 6 bodmi prispel celkom 10-bodový Ondrejka. Hostia dokonale využili svoju výškovú prevahu pod oboma košmi i skúsenosti viacerých hráčov z vyšších súťaží. Domácu cestu k úspechu v dueli presnou trojkou naznačil aktívny Bigoš, no Levočania nedokázali držať krok so súperom aj pre zbytočné chyby pri rozohrávke a prvú štvrtinu napokon prehrali v pomere 16-24. Druhá štvrtina naopak domácim vyšla, keď ju otváral dvomi trojkami Muránsky a Bigoš. Úspešnými pokusmi sa k ním pripojil i Adam Petrovič s Hlavčom. Na strane hostí však úradoval ich najskúsenejší hráč Dubovský, ktorý 3 sezóny nazad hrával extraligu v Komárne. A jeho zásluhou dokázali Oraváci odolať domácemu tlaku, ktorý v posledných sekundách polčasu korunoval ďalšou úspešnou trojkou Muránsky. Stav 39-40 pre Dolný Kubín však dával domácim pri odchode do šatní veľkú nádej na úspešný výsledok v celom dueli. Avšak podová smršť hostí v tretej štvrtine, kedy si robili s domácimi čo chceli, priniesla vytriezvenie aj medzi levockých divákov na tribúne. Naopak tí z Oravy, ktorých prišlo iba 10, ale s veľkým bubnom dokázali urobiť svojim chlapcom domáce prostredie. Ondrejka s Dubovským, ale i Pšenák sa zrejme nechali atmosférou v hale inšpirovať, keď z 29 bodov svojho tímu zapísali až 24. Naproti tomu iba 10-bodové strelecké suchoty na domácej strane len demonštrovali pomer síl na palubovke. Nervozita v domácej hre kopila zbytočné chyby i fauly, ktoré súper nekompromisne trestal a niekedy možno aj zbytočne svojimi verdiktmi i arbitri. Pred poslednou štvrtinou tak bodový náskok Dolnokubínčanov narástol na priepastných 20 bodov. Záverečná časť hry síce priniesla zlepšenie na strane domácich, no hostia efektívne kontrolovali jej priebeh a druhé prekvapenie vo svoj neprospech ako na jeseň už nedovolili. Dolný Kubín napokon zdolal Levoču v pomere 78-62. Myslím si, že perfektný zápas, hej, obe družstvá, hej, zahrali ten svoj štandard a my sme potrebovali vrátiť vlastne, hej, vašim chalanom prehru od nás, tak snažili sme sa. Vy ste mali väčšiu silu v ľuďoch, hej, my sme mali väčšiu silu v chcení. Vaši chalani tiež podali, hej, dobrý výkon, my sme premenili viacej týchto akcií a tým pádom to aj. My sme už doma zistili, že máte ako nižších hráčov, ale zasa o tom ich máte šikovnejších a behavejších. Aj nás vlastne doma rozstrieľali trojkami, dneska im to až tak nešlo. Preto to aj tak dopadlo. Čo hovoríte na dnešný duel tu s Dolným Kubínom? No, platil nám prehru, tam sme hrali o 7 bodov a dnes to bol ťažký zápas. Za posledný týždeň sme hrali 3 zápasy, ktoré dva sme vyhrali, no dnes nám to tak nevyšlo, nepadali nám trojky. Vlastne tam sa to asi zlomilo v tej tretej štvrtine. No v tretej, začali sme tretiu štvrtinu hrať pomalé útoky, pričom sme mali hrať rýchlo. Možno som aj zle prestriedal. V čom bola sila súpera, ako to vidíte? Sila súpera bola v dvoch hráčoch, v osmičke, v 22. Nedokázali sme ich ubrániť. Z každého zápasu sa poučíme a ideme ďalej. Najlepším strelcom zápasu bol 27-bodový Kubínčan Ondrejka a jeho spoluhráč Dubovský zaznamenal iba o bod menej. V domácom týme mal 11 bodov na svojom konte Adam Petrovič, Bigoš pridal 10 a po 7 Kamenický, Hlavčo a Stano Kolečáni. Najbližší duel odohrajú Orly už tento víkend v Sabinove a posledný domáci zápas v základnej časti ich čaká v nedeľu 19. februára, kedy privítajú martinských medikov. Príďte sa pozrieť aj vy. A to už je záver ďalšieho aktuálneho vydania Levočského týždenníka. Ďakujeme za váš čas, ktorý ste mu venovali a veríme, že svoju priazeň mu zachováte aj o týždeň v utorok 14. februára o 18. hodine. V priebehu najbližších 7 dní odvysielame okrem repríz Levočského týždenníka so začiatkom každú párnu celú hodinu aj diskusné štúdio televízie Levoča. Začínať bude každú nepárnu celú hodinu a s jeho hostiami, primátorom mesta Milanom Majerským a poslancom Pavlom Rosinom, sa o parkovacej politike v meste bude rozprávať redaktorka Vladimíra Adamkovičová.